Ahojte priatelia. Tak toto bolo veľmi rýchle. V stredu bola predvádzačka, vo štvrtok mi bagér doviezli domov, dnes je piatok a už s ním pracujem. Tiež by každá spolupráca bola takáto rýchla. A teším sa ako malý chlapec z novej hračky. Ako môžete vidieť, 10 motohodín, je to funglica, ktorá je zaradená do požičovne. A ja som prvý, ktorý s ňou robí. Hodil som si tu malú rohošku, koberec. Je to nové, bolo to čisté, tak aby som si krásne pracoval v ponožkách. Robím s tým 2 hodiny a z tej kabíny som nadšený. Strašne sa mi to páči, vyzerá to, funguje to super. Je vidieť, že niekto nad tým už premýšľal. A oproti minulému modelu, minulej generácii, nie je to o 100%, ale o 1000% lepšie. Toto sa mi strašne páči, tieto otočné voliče. Všetko sa dá nastaviť bez toho pohmate, bez toho, aby ste to videli. A ten krásny zvuk, čo to robí. Štartovanie už na tlačítko. Celé ovládanie menuje sem. Musím na to ešte prísť, všetko si ošahať, vyskúšať a potom vám to budeme referovať, ako to funguje. X-ko nie je žiadna novinka. 220-ka sa už predáva nejaký ten rok, takže určite sa veľa z vás s týmto modelom stretlo alebo s ním pracuje, takže to, čo vám tu ukážem, nie je nič nové. Ale pre mňa je to nové a ja sa z toho teším. Keďže to porovnávam so svojím starým modelom, starou generáciou, tak je to obrovský posun dopredu, ktorý prišiel síce neskoro, ale predsa. A hlavne, čo sa teším, čo tu nie je, nikde to tu nevidieť, že zmizlo potvrdzovacie tlačítko na to, aby vám šli joysticky. Čiže dvojitá kontrola, dvojité zabezpečenie, čo bola absolútna hlúposť a nikto to nepoužíval, len JCB, ale našťastie už od toho opustili. Takže asi tú kritiku alebo tú spätnú väzbu tam niekto vypočul a zapracovali to, pretože 2 roky dozadu tie modely to ešte mali, aj teraz na predvádzačke dvojročný hydradik to mal, ale tuto chýba, tuto nie je a je to super, že to tu nie je. Juhú! A viete, čo je najlepšie na nových veciach? Toto. Super! Takže na úvod toľko informácií. Ja idem ďalej pracovať, testovať, zisťovať skutočnosť, podrobnosti, čo ako sa správa, ako funguje. Všetky dôležité veci budú spomenuté v hlavnom videu. Dneska som mal chuť, čas a teším sa z toho, tak vám natáčam takýto prvý diel, neoficiálny. Takže poďme makať.
mať dneska auto. A hurá domov. Už keď som to dával toto malé X-ko, tak som vedel, že raz poveziem aj to veľké. Prešiel iba rok a už ho veziem. Takže zdieľaj, lajkuj, komentuj, rob niečo, aby tento kanál rástol. Čus. Hej, mocný kopec. Kamerujem a rýchlosti nemáš dovázať.